Zapol si metareklamy, minul si 200 eur, prišli 3 správy a ani jedna objednávka. Tak si ich jednoducho vypol a povedal si, že metareklamy jednoducho nefungujú. Ale čo keby som ti povedal, že metareklamy naopak fungujú? Problémom je, že sa nedajú len zapnúť a čakať, že z nich budú nejaké výsledky. A dnes si ukážem 5 chýb, ktoré vidím u firiem najčastejšie. A všetkých 5 sa dá jednoducho opraviť. Väčšina ľudí berie reklamu ako automat na peniaze. Ale tak to vôbec nie je. Je to jednoducho zosilňovač, keď vaša ponuka funguje aj bez reklamy, tak reklama ju jednoducho len zosilní. Pokiaľ nefunguje, tak nebude fungovať ani v reklame. Takže jednoducho reklama nezachráni tvoju zlú ponuku, jednoducho ti len ukáže, že je naozaj zlá. Chyba číslo 1. Vypínanie reklam príliš skoro. Ako prvou najčastejšou chybou nie je nastavenie reklamy, ale netrpezlivosť. Jednoducho Meta potrebuje dáta, aby vedela, komu tú reklamu má ukázať. Prvé dni je to jednoducho kasino. Systém sa učí a výsledky môžu byť rôzne. A práve po týchto 3 dňoch príde zlomový bod. Firma to vypne a povie, že to vlastne nefunguje. Ale určite sa pýtaš, ako to mám teda spraviť dobre. Na začiatok nechaj kampaň bežať 7 až 14 dní bez toho, aby si sa niečoho chytil. Pretože ak jej budeš každý deň meniť nastavenia, tak sa jednoducho nič z toho nedozvieš. Následne po tých 7 až 14 dňoch budeš mať štatistiky, ktoré budeš môcť vyhodnotiť. Jednoducho čísla, ako sa tej reklame darilo. A teraz ďalšia otázka, ktorú dostávam vždy, keď toto niekomu poviem. Dobre, bavíme sa tu o nejakých číslach, ale aký je správny budget? Priemerný budget na týchto 7 až 14 dní by mal byť 10 až 20 eur na deň, čiže to je nejak približne 100 až 300 eur, kým budeš mať prvú skutočnú odpoveď. Z týchto dát sa dozvieš prvé výsledky. Za tieto peniaze si najskôr nekupuješ klientov, ale prieskum, či to, čo robíš, funguje a či sa to oplatí škalovať. A pokiaľ si sa práve teraz pýtal, kde mám zobrať 300 eur práve len na prieskum, tak na to ti veľmi rýchlo odpoviem. Pokiaľ nemáš 300 eur, ktoré vieš stratiť na získanie klientov, tak radšej ešte nezačínaj. Radšej si pozri iné videá, kde hovorím, ako získať prvého klienta, a keď sa naštartuješ, tak môžeš začať riešiť metareklamy. Chyba číslo 2. Cieliš príliš úzko a na nesprávnu cieľovku. Šok príde vtedy, keď si ľudia myslia, že poznajú svoju cieľovku, ale ako náhle na mete spustia svoje publikum, tak to vôbec nefunguje. Preto pokiaľ nepoznáte svoje publikum, buď si to dajte vypracovať niekomu, kto sa do toho rozumie, alebo jednoducho testujte. Práve ten test by mal vyzerať tak, že by ste mali dať široké publikum a naozaj vidieť, koho oslovuje tá reklama a koho konvertuje. Pretože táto reklama vám aj sama povie, pre koho je určená. Chyba číslo 3. Zapneš jednu reklamu namiesto 10. Zoberme si metareklamy ako akciový trh. Jednoducho ani tí najlepší finanční poradcovia nevedia povedať, kam pôjde akcia. A takisto ako ja, aj ty, nevieme predpovedať, ktorá reklama bude fungovať. Preto, namiesto toho, že spravíš jednu kreatívu, ich spravíš 10 a otestuješ ich a zistíš, ktorá reálne funguje. Pretože v bežných firmách, ktoré o tom nič nevedia, si natočia jedno video, do ktorého dajú všetko, nakoniec zistia, že to nefunguje a potom to zvalia vlastne na tie metareklamy, že nefungujú. Ale realitou je, že pokiaľ ja spustím 10 reklam, tak sa môže uchytiť jedna alebo 2, ktoré budú mať naozaj dobré výsledky. A rozdiel medzi najlepšou a najhoršou reklamou môže byť 5 až 10 násobný. Ako to spraviť najefektívnejšie? Priprav si viacej verzií. Iný začiatok, iný text alebo iný záber. Nechaj Metu, nech nájde víťaza a následne do nej nalej rozpočet. Viem, čo si teraz povedal, že na 10 reklám ty vôbec nemáš čas. Ale čo keby som ti povedal, že existuje spôsob, z ktorého vieš natočiť kľudne aj 50 reklám behom jedného natáčacieho dňa. V tomto videu to rozoberať ešte nebudeme, ale naučím ťa to určite v ďalšom videu. Chyba číslo 4. Splňuješ niečo, čo tvoj web nesplní. Ty tou reklamou dávaš vlastne sľub človeku, ktorý na ňu klikne. Ak stránka, na ktorú ten človek príde, ten sľub nesplní, tak si jednoducho stratil peniaze úplne v poslednom kroku. Jednoducho ty z tej reklamy musíš doniesť človeka do prostredia, ktoré ho presvedčí o tvojej službe alebo o tvojom produkte. Nemôžeš ho priniesť na stránku, ktorá je veľmi všeobecná. Jednoducho musia tam byť recenzie od klientov, ukážky tvojej práce, poprípade nejaké vysvetlenie, ako funguje tvoj produkt. Zober si napríklad príklad z Heavy Sleep. Tvojou úlohou pri tomto kroku je ísť na svoj web,
a postaviť sa do role zákazníka. Pozri sa na svoj web a povedz si, že keby si bol klient, čo by ťa presvedčilo, čo by ťa naopak nepresvedčilo a aký máš celkový pocit z tohto webu. A pokiaľ si v týchto veciach úprimný, tak tam jednoducho uvidíš, prečo keď tvoja reklama zrazu začne fungovať a prinášate ľudí na web, tak ti to jednoducho nevytvára objednávky. A chyba číslo 5. Nevieš absolútne o ničom. Keď sa firiem spýtam, koľko im reklamy priniesli, väčšinou je tá odpoveď ťažko povedať. A to je odpoveď, ktorá stojí najviac peňazí zo všetkých. Pretože pokiaľ niekam leješ peniaze, tak by si jednoducho mal vedieť, koľko ťa to stojí. Či už získanie klienta, alebo koľko ťa stojí celá reklama. To máš to isté, ako keby si na stavbe potrebuješ niečo narezať a dáš to od oka. Takže pravdepodobnosť, že sa trafíš od oka, je mizivá. Hlavným problémom tu je to, že minieš na kampaň, ktorá nezarába, aj na tú, ktorá zarába. Väčšina týchto ľudí nemá nastavený ani pixel. A pokiaľ sa pýtaš, čo to je, tak je to nástroj od Mety, ktorý ti meria napríklad konverzie na webe. Je to celkom podstatné práve preto, aby ti vedeli zasadiť to správne publikum, pretože Meta vidí cez pixel, kto si objednal a jednoducho ti vie priradiť lepšie tvoju cieľovku. A vieš to opraviť jednoducho. Zapni si aspoň základné meranie. A to je pixel a jednu konverznú udalosť. Napríklad odoslaný formulár alebo objednávka. Aj to najjednoduchšie meranie je miliónkrát lepšie ako čistý odhad. Takže reklamy nie sú žiaden podvod, sú to jednoducho len čísla. A kto ich meria a testuje, tak tomu jednoducho fungujú. A naopak, kto zapne jednu kampaň a čaká, tak ten príde o peniaze. A pokiaľ máš firmu a chcel by si vedieť, čo by som na tvojich reklamách zmenil ja, napíš mi na Instagram a spoločne sa na to pozrieme, kam ti tie peniaze utekajú. 100 eur investovaných správne je lepších ako 1000 zainvestovaných nesprávne.